Taká fajná. Nemusíte stáť, ja vás nahrávam. Vieš, že čo robí, ne? Dokumentujeme, hej? Skús guličku. Tatry. Mountain Resort, nie? Či čo, ako to je tá reklama? Reklamu na ticho. Nie, to vieš, tá hymna schizofrenikov. A jaká? Dvaja. Dobre im to opáčiť. No ale kováčik by ti povedal, že to není prestý kruh. To není guľa, lebo guľa má 4 PR na štvrtú, to je áno. To tretiu. Dobre, opáčim to. Ja, zješ to, bo... No, opáčim. Už si to obchytal. Nie, že? Už si to obchytkal. Vieš, lebo to je žuvačka, ale to nie je ako žuvačka. No, chutím. To mám žučiť smules. Poraz mi, lebo ja neviem, či si nezvládal. To je jedno, čo chceš rob. Dobre. A on sa rozpustí? Žuť. To je stukále. To nie, že sa rozpustí, vieš? Ťa bude sánka z toho boli. Sánka? Ja mám doma sánky na zim. Fajné. Čeľusť. Že to je také divné. Také, ale keď sa to rozbehne, to malo operadlo. Kukanské hostíky, vieš ako. Tak som si stretával na behu. Ale parádne. Keď to obehnu, to je zabíjam. Máš veľa položiť na to. Aha. To robí dokument pre Kubín TV. TV. Nie, Hnoj TV, nie. Za chvíľu máme oni. Čas, ešte máte 2 minúty. Hnoj, nie? Či ako to bolo? Čo je hnoj? No? Aká? No, to som si počul. Ja, Ježiš, nie. No ma zabudnú. Čo to je divné, žuvačka? Dobrá. Dobrá, on ju nezjedie, no? Ja som Ale chodí tam jak plato. Ale nie, no pohode. skoro narazať ti. No? Ty bola fakt ako plato. Som len tak srandoval, ale teraz to je fakt také. To je priblíženie. To je lepšie, to si to takto červené. Nebudem miešať ručky. Ty vole, sa mi to podobá trošku tak... Taký fyzik. Lebo by si také nič neopáčil. Čo trebeš? Nie, treba. Že, ešte, že si nás stretol, lebo by si také nič neopáčil. Čo sám? Aha. Si sa stratil tak. Nie, veď. Ja som sa išiel tam do toho. Fyzikať. No, Aj čo? Išiel, no. A pozerám nikoho tam zrazu. Tak si hovorím, no idem s vami, ne? Takú dobrú spoločnosť budem mať. A také dobré cukríky máme. No také perfektné, no. No dobre, chcem. No poďme, ale daj. Chceme, nemáš nemá? Ako dlho ju budem chuť? To mi rozpadne? Ja som úplne hodla. A? No nie, to nie. To teraz polepíš. Je ako ten Mentos. Polepíš. To možno si to akože hodíš tam na tabletka? Tiež sa asi stratila. Asi sa tiež stopá. Dám tu všetko. Počkajte. Čau. Ďakujem za... Čo krejú, sede?